Now, how wonderful is this amazing algae? Takže ako báječná je táto riasa. While the UN has already declared it as the food of the future, Ako sme už spomínali, je deklarovaná ako jedlo budúcnosti. its amazing story comes from these birds called flamingos. A skvelý príbeh môžeme nájsť u týchto vtákov nazývaných plameniaci. The reason I show these animal connections with these supplements is to let you know that they're very, very safe for human consumption too. Dôvod, prečo vám ukazujem tieto vtáky a tento príbeh z ríše zvierat je, aby som vám ukázal, ako bezpečná je táto riasa. When these flamingos, the migratory birds, they travel in search of food, Keď tieto vtáky, keď plameniaci migrujú a hľadajú potravu, they prefer the lakes that are rich in this blue-green algae called spirulina. oni vyhľadávajú a uprednostňujú jazerá, ktoré sú bohaté na túto modrozelenú riasu. And if you look at their adaptation, the way they have adapted themselves, they actually seal the spirulina from the lakes. Keď sa pozriete, ako sú na to uspôsobení, ako je ich telo uspôsobené, vidíte, že vlastne oni nasávajú spirulínu z tých jazier. Now this is amazing, looking at a bird preferring an algae over a fish. A toto je úžasné, pozerať sa na vtáka, ktorý uprednostní riasu pred rybou. And we all have to agree that nature is far more intelligent than we humans. A keď sa na to pozeráme, musíme prijať, že príroda je oveľa inteligentnejšia ako my ľudia. So when the flamingos made this as a choice, humans were interested in this blue-green algae too. A keďže plameniaci robia tento výber, aj ľudia sa začali zaujímať o riasu. This began the process of cultivating and collecting of spirulina from the lakes. A toto začal ten proces kultivácie a zberu riasy z jazier. Spirulina was then sold in the markets as spirulina cakes. Spirulina bola potom predávaná na trhoch ako koláčiky spirulinové. There's a particular African tribe that consumed it as a complete food. A existuje kmeň v Afrike, ktorý pojedá tieto spirulinové koláčiky ako svoje kompletné jedlo. Adding a little oil, a little salt and spice, this was their complete diet. A pridali do toho trošku oleja, soli a korenia a toto bola ich celá strava, kompletná. When they were checked for their health status, it was found that they were nutritionally full, complete. A keď ľudí z tohto kmeňa kontrolovali ich zdravotný stav, zistili, že ich nutričná výbava bola kompletná. This study actually gave the world the most powerful supplement of all times. A tento výskum, táto kontrola zdravotná vlastne poskytla dôkaz o tom, ako to je s tou nutričnou vybavenosťou. Now when you look at the word spirulina, it's something to do with the spiral. A keď sa pozriete na svet, spirulina má dočinenia so špirálkami. Now there are two different types of spirulina, but here when I want to stress the morphology of this spiral shape gives it its name spirulina. Sú dva rôzne druhy, ale keď hovoríme o tejto, keď sa pozrieme na tú morfológiu, tak práve tento tvar špirály dáva meno spirulina. It is said that spirulina is a complete source of protein. Hovorí sa, že spirulina je kompletný zdroj proteínov. 70% of its body weight, the protein, is a vegan source of protein. Je to zdroj, 70% váhy tvorí proteín
a je to kompletný zdroj rastlinného proteínu. Now when it's vegan, you're sure that it is a good alkaline food. A keďže je to vegánske, si môžete byť istí, že to skvelé jedlo. And if you recollect my last session about Ganoderma and detoxification, A keď si vybavíte moju minulú prednášku, webinár o ganoderme a detoxikácii, I had said there are two ways in which you can detoxify yourself. One, by elimination, and the other by neutralization. Že sú dva spôsoby detoxikácie. Spirulina helps in neutralizing the acid in your body. Spirulina pomáha v neutralizácii zakyslenia tela. So when you're going through a detox, it's one of the best supplements that you should be on. Takže keď ste na stave, že detoxikujete svoje telo, ste v tom procese, spirulina je skvelá výživa pre vaše telo. The spirulina has been the food source for Aztecs for a long, long time. Spirulina bola potravou Aztékov dlhé roky. No, so human consumption dates back to the 16th century from Mexico. Konzumcia spiruliny siaha až do 16. storočia k Aztékom. Yeah, there's a very nice, funny story about it being called as Tecutlat. That means the stone's excrement. A je veľmi vtipný príbeh o tom, ako oni s tým pracovali. A je to o tequila ako výlučkoch v podobe kameňa. Now that's because it's an algae and algae tends to grow around the stones. Pretože riasa obrastala tieto kamene. So many stories about how long it has been with humans and a part of human consumption. Je veľa príbehov, ktoré svedčia, ako dlho je už spirulina súčasťou potravy človeka. But today my interest is about letting you know how powerful this is as a multivitamin. A dnes je môjim záujmom rozprávať vám o tom, aká je spirulina prospešná pre vás ako multivitamín. How powerful it is as a protein supplement. Ako silná je ako doplnok proteínov. And how powerful it is as the most amazing alkaline food. A ako skvelá a silná je ako alkalické zásadité jedlo. This blue-green algae has a very simple structure. Táto modrozelená riasa má veľmi jednoduchú štruktúru. If you look at the cellular body, it is very simple in structure that is easily digested by our digestive system. Je veľmi jednoduchá, keď sa pozriete na jej bunkovú podstatu, na telo, a je aj veľmi ľahko stráviteľná. Now, usually proteins are very, having a tough cell walls, but this one is very, you can say kind of a delicate structured wall. Obvykle proteíny majú veľmi tuhú bunkovú stenu, ale spirulina je špecifická tým, že ju má veľmi jemnú. So the most amazing thing from this you learn is it's very easily digestible. Takže toto znamená, a je dôležité si to zapamätať, že je veľmi ľahko stráviteľná. So maybe it's a small child or even the very old man, everybody can consume it. Takže či malé dieťa alebo starý človek môžu ju bez problémov užívať. When you talk about proteins, you need to understand the term amino acids. A keď hovoríme o proteínoch, je dôležité pochopiť pojem aminokyseliny. Scientific research has shown spirulina to contain 8 essential amino acids. Výskumy preukázali, že spirulina obsahuje 8 základných aminokyselín. Isoleucine, leucine,
lysine, methionine, phenylalanine, threonine, tryptophan, valine of the 8 essential amino acids. Takže môžete ich vidieť tu na obrazovke: izoleucín, leucín, lizín, metionín, fenylalanín, treonín, tryptofán a valín. Every structure of protein has a very specific action in your body. A každá štruktúra proteínu má veľmi špecifickú úlohu vo vašom tele. After this first series of simple lectures, we will be going into the next series of more detailed study. A po prvých lekciách týchto jednoduchších pôjdeme na detailnejšie štúdium. So for now, you just need to know that there are 8 essential amino acids in spirulina. Zatiaľ potrebujete vedieť len toľko, že je 8 esenciálnych základných aminokyselín, ktoré nájdete v spirulíne. Along with the 8, there are 9 non-essential amino acids that are also found in spirulina. Okrem týchto 8 esenciálnych je ďalších 9 aminokyselín, ktoré nie sú esenciálne a nájdete ich v spirulíne. Yeah, and as you see on the screen, a list of all those non-essential amino acids. A vidíte ich na obrazovke, počnúc alanínom a končiac tyrozínom. So if you see, almost, packed with 17 amino acids. Takže keď sa na to pozriete, spirulina je vybavená 17 aminokyselinami. This makes spirulina a very powerful protein supplement. A to robí spirulinu veľmi silným proteínovým doplnkom, which is natural vegetarian source. Ktorý je prirodzený vegetariánsky zdroj. And alkaline. A alkalický, zásaditý, zásadotvorný. Along with having a rich source of proteins, it's also rich in minerals. Okrem toho, že je skvelým zdrojom proteínov, je aj výborným zdrojom minerálov. Now we all know that a body needs minerals. Všetci vieme, že telo potrebuje minerály. Spirulina contains essential minerals as well as trace elements that are absorbed into a body. A spirulina obsahuje tak tie hlavné minerály, ako aj stopové prvky. Now on the screen you see potassium, calcium, zinc, magnesium, manganese, selenium, iron and phosphorus. Na obrazovke vidíte minerály draslík, vápnik, zinok, magnézium, mangán, selén, železo, fosfor. Getting these minerals from a natural source is an amazing thing. Je skvelou vecou možnosť získať tieto minerály z prírodného zdroja. These minerals are very, very important for the body's natural functioning. Tieto minerály sú pre telo veľmi dôležité pre jeho prirodzené fungovanie. So, rich in proteins, very good in minerals, it's also a very good source of vitamins. Takže zdroj proteínov, zdroj minerálov a je spirulina taktiež zdrojom aj vitamínov. Vitamins are like the fuel that runs our metabolic processes. Vitamíny nám umožňujú a zjednodušujú procesy bunkové. If you see on the screen from vitamin B6, B12, we have a range of vitamins in spirulina. Je celý rozsah vitamínov, v spiruline vidíte ich na obrazovke, od pyridoxínu alebo B6 cez biotín, kyselinu listovú, niacín až po vitamín E. And if you look at most of the diseases that we suffer from are due to deficiency of these minerals, proteins or vitamins. A keď sa pozriete na to, akými chorobami dneska ľudia trpia, poväčšine akými chorobami my trpíme, sú to poväčšinou choroby spôsobené nedostatkom proteínov, minerálov a vitamínov, práve tých, ktoré sú obsiahnuté v spiruline.
So while we miss all these stuff from our daily food, spirulina becomes the most easiest way where we can replenish our system with the essential nutrition. A v situácii, keď nám chýbajú v našej dennej potrave tieto proteíny, minerály a vitamíny, je spirulina veľmi jednoduchým zdrojom a pohodlným zdrojom doplnkov, ktoré potrebujeme. Now, as we have vitamins, we also need some. Tak ako potrebujeme vitamíny, we also need something like carotenoids that are found in spirulina. Potrebujeme taktiež aj karotenoidy, ktoré nájdeme v spiruline. Now, a carotenoid are not true vitamins, but they are the precursors through which the body produces or makes appropriate vitamins. Karotenoidy nie sú priame vitamíny, ale sú prvkom, prekurzormi, cez ktoré telo si vyrába vitamíny. And when you look at the screen, you see 5 essential carotenoids that you'll find in spirulina. A keď sa pozriete na obrazovku, uvidíte 5 základných karotenoidov, ktoré obsahuje spirulina. And it is said carotenoids are the precursors through which body produces vitamin A. A je to prekurzor, cez ktorý si telo vyrába vitamín A. And that is why it's an amazing supplement for your eyes. A preto je to skvelý doplnok kvôli vašim očiam. Maybe you have an eye condition, you could be having night blindness, you could have weakness in your eye muscles. Spirulina is a supplement for you. Ak ľudia trpia nočnou slepotou, ak trpia problémami s očami, s očnými svalmi, spirulina je pre nich skvelý doplnok. As I'm sure you all know about DXN and its research and study that they did in Pakistan. Iste mnohí z vás vedia o výskume, ktorý robilo DXN v Pakistane, where children affected with night blindness were given spirulina along with Ganoderma, and they all were found to be out of night blindness. Kde boli v tomto výskume zahrnuté deti trpiace nočnou slepotou, bola im podávaná spirulina spolu s Ganodermou a po nejakom čase bolo potvrdené lekármi, že netrpia nočnou slepotou. And now you can relate that with how did that work is because of the carotenoids, the vitamin A that was produced by the body. A teraz môžete pochopiť, prečo potrebujeme tú spirulínu, prečo ju telo potrebuje. And we all know spirulina is blue-green in color. A všetci vieme, že spirulina je modrá svojou farbou. So that means it is packed with chlorophyll cells. A tiež zelenou a je nabalená bunkami chlorofilu. Now these chlorophyll, you can say cells, they release ions when they struck with sunlight. Aha. A tieto, vďaka tomuto chlorofilu, to je to, čo uvoľňuje oči, keď máme s ním problémy kvôli slnku. It's because of this chlorophyll that this spirulina can produce proteins, vitamins and sugars in itself. A práve vďaka tomuto chlorofilu môže spirulina produkovať vitamíny, cukor, proteíny. Now, this question arises is, how much should I take? A otázka, ktorá vyvstáva, je, koľko toho mám užívať, akú dávku. For a person who just wants to know it simply, I would say the flamingos did not know how much to eat. They just kept on eating. So, the more, the better. A pre tých, ktorí to dokážu zobrať odo mňa tým zjednodušeným postupom, spomente si na plameniakov, ktorí to jednoducho jedli. Takže nezáleží od toho, že koľko, ale čím viac, tým lepšie. But for the technical mind, studies say 1 to 8 grams per day is a good dose.
Ale pre tých, ktorí chcú mať presné čísla, výskumy hovoria, že 1 až 8 gramov denne je dobrá dávka. Now, we at DXN have a 250 milligram capsule or a candy. V DXN máme 250 mg tabletky. So 1 gram is around 4 candies or 4 capsules. Takže 1 gram je okolo 4 tabliet. So 4 capsules to anywhere between 32 capsules is a good dose within 24 hours. Čiže od tých 4 tabletiek až po 30 dení je stále dobrá dávka. And if you look below, I have given 5 pointers from some research that was done. Na obrazovke je uvedených 5 bodov, sú zoradené podľa výskumu, ktorý bol robený. These were done for specific conditions and to see the effect of spirulina on these conditions. A bol robený pre rôzne stavy organizmu a bola nastavená dávka spiruliny. You see for cholesterol, for muscle performance, blood glucose control. Pre cholesterol, pre výkonnosť svalov, pre kontrolu glukózy. Blood pressure, fatty liver. Pre krvný tlak a taktiež pre pečeň, problémovú pečeň. Yeah, so you can keep on taking whatever dose you are comfortable with. Môžete užívať dávku, akákoľvek je vám pohodlná. But it is very important that you take it for a longer period of time. Ale je veľmi dôležité, aby ste ju užívali dlhší čas. The reason being it has to pass through the alimentary system and then go into your blood. Dôležité je, aby prešla cez váš tráviaci systém, cez tráviacu trubicu a aby vám pomohla. Až do krvi. Now, spirulina today is collected and then dried up. Spirulina sa dnes zbiera a potom sa suší. So there are different ways in which you can dry up, like the way you see on the screen. Sú rôzne spôsoby sušenia. Jeden z nich vidíte na obrázku. The one that you see is a sun-dried spirulina. To, čo vidíte, je na slnku sušená spirulina. Now when you have spirulina like this, you don't know what quality it is. Keď máte takúto spirulinu sušenú na slnku, nemôžete tušiť, aké je kvality. Because you don't know what was the sun, how strong was the sun during the process of drying. Lebo nemôžete vedieť, aké silné bolo slnko, keď sa tá spirulina sušila. As we discussed, spirulina is almost 70% protein. Ako sme hovorili už predtým, zo 70% je spirulina proteínom. And you need to know that protein is very, very sensitive to heat. A potrebujete vedieť, že proteín je veľmi citlivý na svetlo, na teplo. As the temperature increases, the protein structure starts to get to destroy. Ako sa teplota zvyšuje, začína sa ničiť štruktúra spiruliny. So the ideal way is to maintain a very, very low process or the temperature for drying up spirulina. Takže je veľmi dôležité zachovať čím nižšiu teplotu pri sušení spiruliny. Some commercial spirulinas that you get in the market are dried up by using a hot pan. Niektoré spiruliny, ktoré sú komerčne dostupné na trhu, sú sušené tak, že sú položené na horúce panvice. As you see on the screen, this is sheer burning of the properties of spirulina. Ako vidíte na obrázku, týmto spôsobom sa vlastne spirulina spaľuje. If you find such a spirulina, you should never take it because it has very low nutritional value. Keď nájdete takúto spirulinu, mali by ste vedieť, že má veľmi nízky obsah proteínov, vitamínov, minerálov. So what's so special about DXN spirulina? A čo je tak špeciálne na DXN spiruline? If you look at it on the screen, in DXN spirulina, there's a hot air that is used to dry the spirulina.
Keď sa pozriete na obrázok, vidíte, že tam je len horúci vzduch, ktorý sa používa na sušenie spiruliny. In this process, you're maintaining the temperature at the minimum, and also the time that the spirulina is exposed is very minimum. Pri tomto procese udržiavate teplotu čím nižšiu a takisto čas, po ktorý je spirulina exponovaná, vystavená tomuto teplejšiemu vzduchu, aj tento čas je minimálny. Now, this is your advantage here. If somebody asks you, why should I take DXN spirulina and why not any other spirulina? To je tá vaša výhoda, ktorú máte. Keď sa vás niekto opýta, prečo práve DXN spirulina, mali by ste vedieť toto vysvetliť. The answer lies, one, the DXN spirulina is organically cultivated. Poprvé, DXN spirulina je organicky kultivovaná. Second, Po its druhé, process of drying is very, very unique. proces jej sušenia je veľmi unikátny. And this makes sure that the spirulina retains almost 99% of its properties. A toto je zárukou toho, že spirulina si zachováva 99% svojich vlastností. So what benefits you could get with 10 candies of another spirulina, you could get it with probably 1 or 2 candies of DXN spirulina. Takže prospech, užitok, ktorý môžete dosiahnuť užívaním oveľa väčšieho množstva inej spiruliny, na to vám stačia 1 až 2 tabletky našej DXN spiruliny. I have been to the DXN spirulina cultivation project in Malaysia. Bol som zahnutý v projekte, aj zúčastnil som sa projektu pestovania spiruliny v Malajzii. So while DXN hosts the world's largest organic Ganoderma farm, DXN má najväčšiu organickú farmu na pestovanie spiruliny. DXN spirulina cultivation is also very, very unique. Celý proces pestovania spiruliny a spracovania je veľmi, veľmi unikátny. Now, since I'm an Ayurveda physician, I need to connect it with a little Ayurvedic knowledge too. Keďže som lekárom Ayurvedy, potrebujem to spojiť aj nejakým spôsobom a vysvetliť vám prepojenie s Ayurvedou. In Ayurveda, we believe that every tissue nourishes another tissue. V Ayurvede veríme, že každé tkanivo vyživuje ďalšie tkanivo. So when there Hello? Can they hear?
Rajashovi zrejme na chvíľku vypadol internet. Chvíľočku počkáme. Pardon. Hi, Susanna, can you hear me? Yes, now I can hear you. I'm so sorry. I had to use another backup. My internet just went off. Takže doktor Raju sa ospravedlňuje, vypadol mu internet, takže použil iný zdroj. Pokračujeme ďalej. So, can we continue? Yes, please. Back to Ayurveda. Okay, yeah, back to Ayurveda. Can you see the screen now? Yes, yes. Screen with Rasa, Rakta. Okay, very good. Fantastic. So I continue. Now I lost your screen. Yeah, because I did something. 1 minute. No, you need to make me the presenter. Can you make me the presenter? Okay, thank you. Okay, so back to Rakta. Yes. Okay. The reason I wanted to show this slide. Dôvod, prečo som vám chcel ukázať tento obrázok, because in this 7 tissues that you see, pretože v týchto 7 tkanivách, ktoré tu vidíte, spirulina's primary action is on your blood. Spirulina účinkuje na vašu krv. If you have good blood, you build up good muscles. Keď máte dobrú krv, máte následne dobré svaly. And so accordingly your fat, bones, bone marrow, your sperm and your immunity. A následne tuk, kosti, kostnú dreň, vajíčka a imunitu. Now the IMSAM group that did the study on spirulina consumption and its positive effect. A štúdie, ktoré boli robené o účinku spiruliny, they found that spirulina was amazing for people with anemia. Ukázali, že spirulina je skvelá pre ľudí s anémiou. And when we looked at the rich vitamin content and the mineral content of spirulina, a keď sa pozrieme na to, aká je spirulina bohatá na vitamíny a minerály, we know for sure it builds up good blood cells. Vieme 100%, že je skvelá pre našu krv. The second is night blindness, as we discussed. A druhá vec je nočná slepota, ako sme ju už diskutovali. Hives and allergies, LDL cholesterol and triglyceride. Úroveň cholesterolu. Yeah. From cancer prevention to liver protective. Od prevencie voči rakovine až po prevenciu pečene. Used amazingly for weight loss or weight gain. Používa sa aj na zníženie váhy, hmotnosti. An amazing supplement for heart patients. A je skvelým doplnkom aj pre srdciarov. A must for children to build up their immunity. A musíme nevyhnutnosťou pre deti na posilnenie ich imunity a vybudovanie. Spirulina is a multivitamin, multimineral, high protein supplement that we should take every day. Spirulina je multivitamín, multiminerál a má vysoký obsah proteínov a preto potrebujeme ju užívať každý deň. And when it comes from the most honest and most dedicated company like DXN, a keď pochádza najviac zo spoločnosti také, ako je DXN spoločnosť, you should blindly consume it because you are getting the best quality. Mali by ste to naslepo s úplnou dôverou užívať, pretože sa na to môžete spoľahnúť. While spirulina is given as a single herb or single supplement,
which is also a part of a combination in myco-veggie. Okrem toho, že je možné užívať ako samostatný doplnok spirulínu, je súčasťou aj ďalšieho produktu DXN myco-veggie. Along with more than 20 plus combination of herbs, spirulina is also a part of it. Spirulina je súčasťou vyše 20 zložiek, ktoré sú obsiahnuté v myco-veggie. So for now, for this first session, I think we have discussed a lot about spirulina. V tejto prvej časti základnej sme diskutovali dosť o spiruline. I am open for questions as said. You can mail me the questions or you can talk to Zuzana. Ako som hovoril, môžete mi posielať e-mailom svoje otázky alebo poslať ich mne. And I will answer these questions in the next session that we do. A ja zodpoviem tieto otázky v nasledujúcom webinári, v ďalšej časti, o 2 týždne. So again, thank you so much for the time. Takže znova ďakujem veľmi pekne za váš čas. Thank you, Susanna. Ďakujem, Rajesh. Thank you, Rajesh. Thank you.